V dnešnom videu si predstavíme novú rotačnú práčku Cyclon Liman Rotary Tumbler. Ako z názvu vyplýva, je to rotačná práčka určená na pranie na mokro pre puškové alebo pištolové nábojnice. Tento externý bubon, ktorý Liman má, pojme do svojho objemu až cirka 1000 nábojníc o veľkosti 2x2x3. Samotný bubon je neskutočne kvalitne znútra oplastovaný. V balení prichádza čistiace médium. Sú to vlastne ihličkové ložiska o hmotnosti 2,2 kg. Je to súčasť balenia. Samotná vzorka čistiacej chémie. Následne použijeme pri praní asi polovičku tohto takisto média. Liman, keďže sme vyberali celkovo v akej práčke začať efektívne prať, existuje niekoľko typov prania, čo sa týka nábojníc. Bude to sucho, na sucho v tých vibračných práčkach, alebo na mokro typovo ultrazvuk. Tam som sa trošku obával, že ten ultrazvuk bude časom možno odchádzať. Preto sme zvolili možno ten asi najefektívnejší spôsob prania nábojníc v dnešnej dobe. Ten Liman v tom cyklone Rotary Tumbler má neskutočne vychytanú mechaniku. Bitevný motor, veľmi silný, veľký objemový zásobník. V balení už tepiliny, chémia, v podstate ovládanie je úplne jednoduché. Nastavenie, čo sa týka efektivity času v minútach, hodina, 2 hodiny alebo 3 hodiny. Ďalej v balení už prichádza separátor, vrchná miska na nábojnice, spodná na kovové piliny, týmto pádom vyseparovať. Vždy je dobré, alebo taký typ, dobré zachytávať čo najväčšie množstvo týchto čistiacich pilín, keďže asi kilo alebo nejak tak týchto pilín vychádza okolo 50 eur. Preto sa snažiť čo najviac ich potom vrátiť do samotnej práčky na ďalšie použitie. Sám som zvedavý, ako tento Liman bude prať, keďže dlhodobo môj známy ho používa a má vypratých niekoľko stovák tisíc nábojníc. Je to geniálny prostriedok na efektívne vyčistenie nábojnice. Mám tu pripravených okolo 290 nábojníc typu Norma a Lapua 6,5-55 SE. V každom prípade sú zakarbonované, osadené, zašpinené pušným prachom. Nie je tu vyčistená ani ten flash hole, ani ten priestor po vytlačení zapalky. Takže uvidíme, ako si poradí s takýmito zašpinenými nábojnicami samotná práčka. Veľmi sa teším, bude veľmi dlho slúžiť a fungovať tento Liman. Takže investícia, myslím si, že bola správna. Ideme prať.